Dámy a páni, pozdravujem vás do vašich ofisov, home officeov, alebo kdekoľvek sa nachádzate. A v tejto epizóde vás pozdravujem zo špeciálneho miesta, kde prebiehajú naše súkoraňajky. Nachádzame sa v krásnej košickej futbalovej aréne, kde sa rozprávame o tom, aké je to pre ženy v biznise, čo je ich silná stránka a ako ženský leadership pomáha budovať rôznorodé a moderné organizácie. A nebudem sa o tom rozprávať sám, ale som veľmi rád, že naše pozvanie prijali 3 výnimočné dámy. CEO Košickej futbalovej arény Katka Kamenická. Katka, vítaj. Ahojte, dobrý deň. Ivanka Rokita, co-founderka a CEO Neonka Fitness Club. Ahojte. A taktiež Baška Okruhanská, Managing Director PS Sunrise. Baška, vítaj. Ahoj. Dámy a dáme na úvod možno takú netradičnú otázku. Aká bola vaša cesta na tú vrcholovú manažerskú pozíciu? Aké to je šéfovať a riadiť, viesť ľudí? Katka, aká bola tvoja cesta v prostredí futbalu? Veľmi náročná a myslím, že stále trvá. A bol to obrovský skok, pretože ja mám zložené advokátske skúšky, ja som predtým pôsobila 10 rokov ako právnik. Ku Košickej futbalovej aréne som sa vlastne dostala presne ako právnik a zrazu vás cvičili a dostali ste sa do manažerskej pozície. A bol to obrovský šok. Viete, keď ste právnik, ľudia za vami chodia a chcú po vás rady. A väčšinou, keď neriešime rozvody, tak vás aj počúvajú. Urobíme to takto. A zrazu prídete tuto, medzi samých mužov a to, čo mali prednášku úplne prvú, tie stereotypy, tak vo futbale alebo v takýchto mužských pozíciách to je ešte 2-krát takéto horšie. A zrazu ste tu a vy ste naučení, no super, tak poďte, ideme robiť, sme odborníci, ideme robiť tak, ako to bolo v práve a zrazu stanete spätnú väzbu, že no ale nie, že toto nie, že ty si žena, ty mňa tu nebudeš učiť robiť futbal, ty akože to vážne toto. Takže bolo to náročné. Ale vlastne to je to, čo formovalo aj mňa tie roky, nájsť tú cestu, byť tou vodou, ktorá vlastne prepláve a ktorá pochopí a zistí, ako s tými mužmi fungovať a nejako sa naučí žiť v tom systéme, že ty si žena. Že platí to, že muži sú z Marsu a ženy z Venuše. U nás obzvlášť, áno. OK. Ivka, ty máš taký výnimočný príbeh, že vlastne vy ste vaše fitness centra zakladali aj s manželom. V čom je to špecifické? Takáže rodinná firma, takéto na prvý pohľad možno protipóly. Ale synergia. Áno. No, lebo že ako som sa tam dostala, to bolo to prvé, že som tak rozmýšľala, že vlastne ani som sa tam nedostala nejak, vieš, takže že to je zaujímavé, že my sme proste len cvičili, robili sme to radi a vôbec sme nevedeli, alebo nebol taký plán, že niečo sa také akože raz z toho vybuduje a že budeme reálne na nejakých vysokých pozíciách a mať 60 zamestnancov proste pod sebou. Takže išlo to nejak prirodzene. A je to super, že vlastne my sme tam spolu s Vratkom úplne rozdielni, ale zároveň tam je to spojenie, ktoré my sa ako keby dopĺňame. Vieš, že ten mužský pohľad a ten ženský pohľad, tá ženská energia, mužská energia, že to dáva akože zmysel, ale vlastne, čo sa týka ešte práce v týme celkovo, tak my sme mixovaní. Vlastne máme že viacero žien, ale máme aj mužov, inštruktorov a potom znova akože klienti, znova je to ako mix. 80% klientely tvoria ženy a 20 muži a je to veľmi zaujímavé to sledovať, ako sa to vlastne celé správa, že aké máme tie svoje svety, svoje požiadavky, čiže je to celé zaujímavé, ale myslím si, že to tak aj sedí dokopy, že to je fajn, že tam je taká rovnováha, dajme tomu, že tých protipolov žena muž. OK. Baši, aká teda bola tvoja cesta na Managing Director? No, musím sa priznať, že určite to nebol nejaký môj sen. Nemala som to niekde na liste ako 18-ročná, že raz chcem viesť nejakú agentúru alebo mať nejaké svoje vlastné projekty. Vždy to bolo v podstate iba odpovedanie na pozvánky, ktoré som dostávala a vnímala som ich ako výzvu, kde som si povedala vlastne áno, asi mi aj preto horí srdce, keď to má povedať tak emočne žensky, a iba som teda nasledovala tie kroky. Potom už je iné, keď som si začala zakladať možno niečo vlastné, hej. Ale nikdy to nebol nejaký môj prvý nápad a že tá cesta
vieš, ja si za tým idem. Práve, že som si vždy sa snažila robiť svoju robotu rada, poriadne a ono sa to tak nejako až k tomu viackrát inak stalo, hej, že som sa ocitla vo vedúcej pozícii nejakého projektu, nejakej organizácie a tak ďalej. Skvelé, skvelé. A dámy, je možno, že nejaká vec z vášho pohľadu, ktorú my muži robíme, že zbytočne komplikovane v tom nejak vedení a leadershipe a dali by ste nám nejaký taký hack z praxe, že páni, skúste sa na to pozrieť inak. Čo by to bolo za teba, Kati? Ja som, neviem, či oproti ostatným ženám, ale mala takúto menšiu výhodu. Otec vojak, čiže naučené mužské princípy. Následne právnická škola, tam vás tiež učia. Takto je tabuľka, takto je rozpočet. A potom sa dostaneme vlastne k tým mužom. A ono to je dobré. Ja to napríklad mám veľmi rada a mňa to ukľudňuje, ale ono to je aj negatíva, aspoň ja to takto vnímam, že muži majú radi kontrolu, majú potrebu dokazovať svoju pravdu, majú potrebu mať to posledné slovo. Akože byť ten, ako keby alfa samec v skupine. A občas je to náročné, občas sa tie meetingy akože veľmi predlžia, lebo keď každý muž si má potrebu povedať to svoje, tak je to náročné. A žena, naopak, my sme skôr prispôsobivé, ale v tom dobrom, nie že ustupujeme, ale snažíme sa nájsť to riešenie, že dobre, tak sme si povedali, ale poďme, tuto je riešenie. Veľakrát sa mi stalo, že muži riešia strechu a detaily o streche a my sme si ešte nevyriešili ten základ. A to je tá žena, že vráťme sa, ukľudníme sa a poďme si vyriešiť. Čiže troška skrotiť ten pocit kontroly. Aha, že to by bol hack. OK, Juka, čo za teba? Musíš urobiť tak, že by mal pocit, že vieš, akože, že on to rozhodol proste. Otázka, či je to tá výhra na konci dňa, ne? Či je to tá výhra, či nás to niečo naučí, no? Ale ja si myslím, že je dobré, akože, že sú tam muži, lebo keď teda ideme ešte viac do minulosti pred námkou, tak ja som robila 101 drogerie 3 roky manažérku, kde som 100 žien mala akože v týme, čiže ja oveľa, ďalší expert. áno, že zase akože všetky tie problémy, čo sa tam riešili od dennodenných ohovaračiek, emócie, vieš, stále do všetkého, proste, že je to o mnoho jednoduchšie akože s mužmi, lebo oni proste neriešia takéto veci, vieš, že proste je to tak a je to tak. Ale častokrát je to akože aj dobré, lebo my príliš veľa premýšľame nad všetkým, to už vlastne v tej prvej polovici bolo, že tie emócie, my všetko proste rozoberáme sprava zľava, ale oni to majú vlastne muži jednoduchšie v tom, že to vôbec nerobia, proste nastavia to a ide sa. A možno akurát taký, a čo by som asi taký perfekcionizmus, že aby to bolo proste dobré, vieš, tá praktickosť mužská skôr. Znova to je presne, že tí muži sú takí, že prakticky a my zase do toho motáme stále. Prečo a jak sa na to budú ostatní pozerať. Takže nech tam ten muž je stále proste, že akože ja si myslím teda, že je fajn, že to tak, nech tam proste sú muži medzi tými ženami, lebo to potom úplne iným smerom ide, keď je to čisto ženské, hej, o iných problémoch to asi je. Ja sa prepáč usmievam, že mi tak prebehlo hlavou, že čo by na to moja manželka nejaká povedala na tú praktickosť, ale hej, OK, je to tak, hej, možno, že práve, hej, že to doplňanie. Áno, a u nás ešte, lebo znova je to o tom, že to je dobré, napríklad my s Vratkom to máme teda tak, že my to máme rozdelené vo firme presne kto čo robí, lebo v tom je dobrý a k tomu inklinuje. A keď si tak zoberieš všeobecne muži, alebo väčšina teda ide presne, že ekonomika a systémy, akože IT systémy, že vlastne. A to presne aj u nás tak funguje, že on má túto stranu a ja zase idem presne ľudia, rozvrh, tvoríš akože tú firmu, nápady, kreatív, eventy, akože že máme to takto, že podelené, ale akože stále si pomáhame, ale že proste toto im sedí viac akože tým mužom, aj keď to možno sú nejaké predsudky, že prečo by muž nemohol robiť eventy, však môže robiť eventy, veď jasné, veď tu sedíš aj ty, ale že proste aj to tak možno aj sedí, nám to takto viac vyhovuje, možno, vieš. Ja tam vnímam možno, že práve to, čo si aj povedala, že nájsť si to svoje, že čo mi tam sedí v tom, že robiť to, kde sa cítim. To sme napríklad my dlho hľadali, ale my sme vlastne 12. rok už teraz na trhu. To úplne inak vyzeralo akože na začiatku, lebo robili sme všetci všetko. Všetko proste, čo trebalo robiť, každý to robil. Aj pošta, aj faktúry, aj eventy, jasné. Aj sme to odcvičili, ten tréning, že proste všetko sme robili. A potom sme sa hľadali a hľadali sme to, že to už ako takto nemôže ísť, tou veľkosťou firmy, ako to išlo. Ale to bolo fajn, lebo sme našli to, čo nám sedí, to, čomu sa chceme venovať. Na 100%, alebo vieš, lebo nemôžeš robiť všetko, koniec koncov na to prídeš. Takže a tam zase tie naše muž a žena veci sa podelili pekne. Takže, samozrejme, že ja tiež viem vyrátať peniaze, akože len vieš, dobre, tak proste, ale že to proste je to podelené a všetci sme OK s tým. Super.
Ďakujem. Baši, ty... Myslím, že vás iba doplním, lebo veď ja veľmi rada pracujem aj s mužmi, aj so ženami a kebyže, neviem, ako presne znela tá otázka, že či by ten muž chcel odo mňa radu, hej. Rozmýšľam, kedy naposledy prišiel muž za mnou, že by sa spýtal nejakú radu, ale čo by som mu poradila, vieš čo, predstavujem si všelikoho okolo mňa a niekedy by som aj tak povedala, že tých chlapov niekedy musím odmocniť. Neviem, či viete, čo myslím, ale vedia niekedy tak prehnať. A v takom, niekedy aj v dobrom, niekedy v takom zase, že aký to je prúser toto celé. A niekedy si hovorím, že treba tak trošku ubrať z toho všetkého. Že nie je to možno až taká tragédia celá. A ja tam vnímam dámy, že sa tak, akoby tak aj doplňame v mnohých veciach, hej, že nie sú to také dve oddelené nádoby a navzájom možno ako ľudia, hej, hľadať to, čo nás robí výnimočnými a tie aktivity, ktoré nás bavia. A Kati, teba zjavne baví ten futbal, lebo ty okrem toho, že pôsobíš v rámci KFA, tak sa angažuješ aj v UEFA a tam vytváraš priestor pre dámy. Že čo bolo tou tvojou hnacou silou, tým motorom, že ísť aj do tej veľkej UEFI a tvoriť projekty pre ženy vo futbale? Tak začalo to nie veľmi pozitívne, človek mal skôr takto povedať, že niečo motivačne, ale realita bola taká, že keď som začínala, robila som presne tú istú chybu ako ženy na začiatku, že snažila som sa dokázať byť lepšia, byť odbornejšia. A toto bolo vlastne jedna z možností, super, dá mi niekto papier, niekto vyšší ako Slovenská republika, na to, že viem robiť to, čo robím. Potom sa to samozrejme zmenilo, človek prešiel vývojom. Ja som sa ukludnila, našla som tú sílu reálne tej ženy v tom mužskom svete. Ešte by som len doplnila, že moja práca je taká dvojaká, že ja mám tú klasickú, čo poznáte aj vy z biznisu, keď máte prevádzku a potom je tá vyslovene eventová, kde vy musíte zorganizovať, keď ste niekedy robili eventy, kopu ľudí a im vlastne to odšefovať. To, čo vidíte vy na ihrisku, my to musíme pripraviť, čiže to je tá druhá. Ale aby som sa vrátila k tomuto, takže začala som práve dávať to, že ženy, buďme radi, že sme ženy a poďme to tam ukázať presne, vniesme tam to niečo iné. To, čo povedali kolegyne, práca s mužmi je perfektná, muži sú jasní. Keď človek im dá, že počúvajte, potrebujeme robiť toto, ono sa to stane, aj to bude, nevymýšľajú, nešpekulujú, ale niekedy potrebujete tam dostať aj tú emóciu, aj to niečo iné. Takže začala som na tom pracovať a vlastne ono to tak išlo ruka v ruke. Teraz dokonca ma angažovali ešte aj do azijskej verzie UEFI. A FIFA spolupracuje s týmito nadnárodnými organizáciami a presne snažia sa, aby tento ženský leadership sa dostal do povedomia a aby sa zbúrali tieto stereotypy, že aj reálne ženy, manažérky vedia pracovať a nielen ako masérky, ale vedia byť akože imanentnou súčasťou toho manažérskeho tímu, že aj žena vie rozhodovať a posledná veta, nech nerozprávam dlho, ja môžem povedať, že my napríklad v KFA sme perfektný tím, lebo sme dvaja muži, jedna žena, ale tí muži, keď sme si robili Gallup testy, sú úplne rozdielni. Potvrdzujem, lebo videl som tie výsledky. A keď sú porady, tak občas sú vášnivé, ale každý si tam povie to svoje, ale doplňame sa. Čiže reálne tá kombinácia tých pohľadov vie byť veľmi akože prospešná a úplne iná. A to je veľmi fajn, lebo často sa dneska rozpráva o bezpečnom prostredí a cítime sa bezpečne a dôvera a rešpekt. Ja si myslím, že práve to bezpečné prostredie vytvárate zdravé konflikty a tú otvorenú debatu, aj že spolu nesúhlasíme, takže máte to podobne. Ivka, kedy možno, aj vlastne v rámci týchto raňajok sa rozprávame o tom, že nie sme na všetko samé. Kedy si uvedomila, spomínala si už ten tím mnohočlenný, že OK, nejaké veci musím dať od seba, lebo ja sa potrebujem posunúť viac do tej stratégie a možno už nemusím cvičiť všetky tie aktivity, ale byť hore v rámci tej organizácie, stratégii. No, v našom prípade sú to dve rozdielne veci vlastne, čo sa, alebo aké pochopenia. Najprv na začiatku, keď sa bavíme o tom, že, lebo aby ste rozumeli, že my robíme skupinové cvičenia a my reálne musíme ako inštruktori, akože keď som v pozícii inštruktora, reálne odcvičiť ten tréning fyzicky. Ako osobný tréner je rozdiel, lebo on pri vás stojí a dúfam, že nie, preboha, však socializácia snáď bude. Teraz je na vzostupe, pozri sa. Ale že ten rozdiel v tom, hej, že vlastne ty musíš cvičiť a nestojíš tam ako osobný tréner, proste veda človeka, že mu rozprávaš, čo má robiť. No a táto práca je veľmi náročná, lebo fyzicky, teda musíš cvičiť, musíš do toho rozprávať. Je to v podstate to naše know-how, tí naši inštruktori, ktorí sú jednoznačne najlepší
v meste, nech to nepôsobí egoisticky, ale my na tom trváme, pretože na tom veľmi veľa pracujeme a určite aj na Slovensku. Čiže prvé toto bolo vlastne, že my keď sme začínali a mali sme jednu prevádzku, tak som musela pochopiť, že ak sa chceme rozširovať, nemôžem byť ja tá najlepšia, musia byť oni tí najlepší, lebo ja nemôžem odcvičiť 15 tréningov za týždeň. Akože môžem, ale koľko vydržím. Boli aj také časy, aj 12 som ich mala. Áno, že vlastne to je prvé, že uvedomiť si, že to ego svoje potlačiť, že ak chceme byť úspešní ako firma, ako tým, musí byť celý tým úspešný, nielen ja. Lebo to mi nepomôže, že ja budem mať na tréningoch proste vypredané hodiny, keď môj tým bude mať 5 ľudí, hej, že to akože ako pomôže firme. Čiže prvé bolo vlastne toto rozhodnutie na začiatku, dávno. To je akože práca na sebe, ako seba rozvoj, si myslím, že určite. Že pochopiť. Rozprávať sa sám sama No so určite, sebou, vieš, určite veľa vecí sú skúsenosti, ktoré naberáš, ale aj ako k tomu pristupuješ, akože tie skúsenosti a tie veci, čo sa ti dejú, ty prijímaš, spracuješ a ako sa k ním zachováš. Čiže vlastne toto je vlastne to prvé, že najprv si takéto veci pouvedomovať. Že nemusíš byť všade proste, že môže to byť aj lepšie. No a potom, akože už z tej pozície toho lídra, lebo vďaka tomu máme tým, hej, že si to uvedomíš, že som tam nechcela byť len ja, že vlastne tak sa začal budovať tým, išli sme vlastne z 5 ľudí postupne 15, 20 a teraz vlastne je 60 ľudí, tak to už akože si vyžaduje zase byť, to už musíš rozhodovať. Stále cvičím inak, stále viete prísť aj zacvičiť so mnou, ale mám 4 tréningy v týždni teraz. To je akože exkluzívne, že áno, lebo a myslím si, že to vôbec takto nevnímajú inak ľudia, hej, lebo vlastne zase, vieš, je to super inak takto povedať, ale pravda je iná, že my si asi reálne uvedomujem, že keď niekto k nám chodí cvičiť a chodí cvičiť k Tine, pre neho je Neonka Tina. Ona, ako tento inštruktor, áno, lebo proste on chodí k tomu, ja keď prejdem po chodbe, oni vôbec netušia, ako kto ja som a ja tiež nejdem s tým, vieš, ale že proste pre neho je tento inštruktor a to je pre neho akože Neonka vyslovene. No a vlastne aj v tom líderskom, to musíš presne tiež takto pochopiť, že my teraz, keď už máme office a normálne máme manažerov, chvála Bohu, že sme k tomu došli, lebo pandémia, akože my sme zo 4 prevádzok išli na 2 potom, čiže my sme, akože fakt, že tá naša cesta nás veľa naučila. A keď už konečne máme vôbec nejakého manažera, tam tiež vlastne musíš toto pochopiť, aj že ti môže pomôcť ten človek, že musíš na ňo akože delegovať tú prácu, musíš si to vlastne porozdeľovať a nechať si už iba tie, ktoré vyslovene sú potrebné pre firmu, ten rozvoj tej firmy, nápady. Čiže vlastne vybudovať tú líniu stredných manažérov a... Áno, ak už je možnosť a už je to potreba proste, lebo u nás už bola potreba. No a je super, keď nájdeš toho človeka, ktorý preto žije takisto ako ty. Lebo my konkrétne sa bavíme tu o našom biznise, nie že som zamestnanec niekde, takže je super, keď aj vôbec máš takého človeka, ktorý je u teba zamestnaný, ale žije proste pre tú firmu a toto robí. A to ja som vďačná, že sa nám podarilo takto nájsť. Takže vlastne aj tam tá práca, že som to veľmi skoro pochopila, že ak chceme byť úspešní ako firma, to nemôže byť proste akože na nás dvoch, ale to je super, hej. Jasné, že by bolo super, keby som mala tento rozum teraz vtedy, ako kopec tých skúseností, že môžem... Hej, ale to je asi presne tá neprenositeľná skúsenosť, ktorú máme. Super. To je vlastne ten život, hej, zase, že ani to nechceme preskočiť, hej, vlastne my sa s tou firmou, alebo s tou prácou, alebo tými vecami meníme aj my, ako ľudia, aj starneme, aj idú vlastne tie veci okolo toho, hej, že deti, rodina to veľa tiež zmení. Ale vlastne, že to, nech to ide, ako takto, nech to akože neskúšame nejak preskočiť a proste to neoklameme, proste ten vek, tie skúsenosti, to všetko. Super. Baši, vy ako P Sunrise, že vás nevnímam len ako nejakú digitálnu agentúru, ale však robíte tiež eventy a mnohé side projecty, že čo tebe pomáha sa v tom celom rôznorodom nejakom prostredí nestratiť, že ostať sama sebou a zároveň viesť tie projekty smerom dopredu? No, nestratiť samu seba, to je výzva, ale vezmi si, že v podstate ja milujem digitálny marketing, milujem eventy, že v podstate ono je to kúsok mňa a robiť potom to, čo ťa baví a aby aj klienti videli, že to robíme radi a vlastne potom to baví aj tých klientov a radi s nami robia, tak je to vlastne také win-win-win. Čiže ja nemusím sa do niečoho nútiť, že toto je niečo, toto je vlastne nie, ani z ďalšej kampanie, lebo je to vlastne to, čo robím rada a čomu sa roky venujem.
A myslím si, že to potom aj cítiť z tých výstupov. A musím rovno povedať, že vlastne si vyberám od začiatku aj do agentúry takýchto ľudí, ktorí majú tento mindset, že vedia, že niečo tam musí byť vnútri, že to tam tak klikne, zároveň ani oni nesmú stratiť sami seba. Mne záleží tiež, aby ten človek mal priestor aj na svoj rozvoj, aby nechodil do práce vystresovaný, aby toto nebolo, takže sa tam necítia dobre, že vytvorí tú atmosféru. Keď ja som takto nastavená, tak ono sa to tak šíri. Ja si veľmi dobre uvedomujem, čo je to byť šéfom a že ako sa tak povie, že ryba smrť po hlave a tak ďalej, že koľkokrát som si to povedala ja počas tých rokov toho podnikania a tvorby tejto agentúry, že čo chcem vlastne ja dávať vo vnútri do tej agentúry a čo chceme spoločne dávať potom navonok našim klientom. A vieš, že agentúra je často tak vnímaná klientmi, že no vy ste tu pre nás, vy ste nami platení, tak vy urobte. Ono to môže sklznúť do takého pocitu, že my sme tu nejakí sluhovia. A ešte my ženy... Samozrejme, aj ty, no vidíš, tak to by sme si pokecali, ale chcem tým iba povedať, že aj vieš, neviem, či si všimol tú vetu, kde som povedala, že sme ako keby nejakí sluhovia. V tomto si udržať tú svoju hodnotu a to partnerstvo, uvedomiť si, že áno, sme síce v tej pozícii agentúry, ale to neznamená, že o polnoci urobíme hneď všetko a zajtra bude event a vy keď to zmeníte 5 minút predtým, tak vlastne môžete až neviem kam ísť. Vybudovať takéto partnerstvo, ktoré je rešpektované z jednej aj z druhej strany. To boli tie výzvy. A naša agentúra vznikla v roku 2020 tu v Košiciach. Rok 2020 bol rok, kedy prišiel COVID a my sme zakladali agentúru digitálnu a eventovú. Podľa mňa toto som si vtedy iba tak hovorila, že Baši, že čo to je za nápad, čo sa to vlastne deje, že my sme začali o 3 mesiace, prišlo toto celé. A vieš, čo som si vtedy povedala? Baši, možno raz o tom budeš hovoriť na nejakom stage, že si toto prekonala a že to stalo za to. A že nás to posilnilo. A že som si už vtedy na začiatku mohla veľa veľmi dôležitých informácií uvedomiť, pochopiť, tak do seba vložiť a možno si to tam aj ukotviť, aká chcem byť a ako sa nechcem stratiť. To je veľmi pekné, ďakujem, že to zdieľaš a som rád, že to môžeš zdieľať s nami, pretože za mňa tam je práve to kľúčové slovo, to partnerstvo, že mám pocit, že aj v rámci tých hierarchických štruktúr alebo aj na tej klientskej strane to partnerstvo naberá stále viac a viac nejaký väčší a väčší význam a čo mi dáva tiež zmysel, ja badám to ja možno z tej svojej perspektívy, tak ak dá mi, je to moja hypotéza alebo nejaká moja bublina, tak mi to prosím, že vyvráte, ale ja mám pocit, že ten ženský leadership je na vzostupe. Že chodím mnohými organizáciami a na tých top manažerských, neviem, že ešte sme tam na diet, ale že je stále viac a viac žien líderiek v manažerských, top manažerských pozíciách. Júka, poď, sa tak rýchlo nadýcha, tak poď. Ja som rozmýšľala, jak to hovorí, že ale že vlastne prečo sa to deje, vieš, že takto sa všade akože musíme tlačiť akože ženy, že je to akože také zaujímavé, že v podstate veď môžu tam kľudne byť muži. Že ja by som ešte chcela doplniť k tomu, čo si hovorila aj ty predtým, že my by sme akože úplne na začiatku hlavne mali robiť to, čo nás baví, podľa mňa. Akože, nech už robíme akúkoľvek prácu alebo pre akúkoľvek firmu, ak nie ste akože jej majiteľ, že najprv je dobré akože sa robiť to, čo nás baví, lebo tá naša práca je koľko zo života? 80%, hej, že ak teraz zvažujete, necítite sa tam dobre v tej firme, kde ste, alebo chcete ísť podnikať, tak to urobte proste. A to nikdy nebude akože správny čas, že budem čakať, lebo neviem, proste, že určite toto akože prvé urobte v svojom živote, že sa rozhodnete robiť to, čo vás baví, čo vás naplňa. No a potom pri tých ženách, že akože my sa snažíme teraz možno všade byť, alebo že tlačiť sa dopredu, akože ženy dokazovať niekomu, že vieme akože niečo riadiť, ale vôbec to podľa mňa nie je o tom a na konci na to prídeme. Takže na to na konci príde, že to vôbec nie je akože o tom. A ja by som skôr chcela niečo také odkazať, keď môžem, že aby sme príliš veľa mužskej energie na seba nepreberali. Ja to z vlastnej skúsenosti rozprávam, že lebo my chceme všetko robiť vlastne ako ženy. Chceli by sme byť sebestačné, všetko zariadiť, my šoferovať auto, my proste dokázať mužovi, že viem si ten obraz tam sama navrtať, že proste príliš veľa mužskej energie na seba preberáme aj v tých pozíciách a zabudáme na to, že my ženy sme práve tie princezny, vieš, ktoré by sme mali akože byť obskakované mužmi. A ja si myslím, že toto teraz sa deje, že to príliš veľmi akože chceme. Že vnímaš to ako
Nie úplne prirodzenú vec. Na konci to nebude dobre proste. V skutočnosti pre tie ženy to na konci v ich osobných životoch nebude proste dobre, lebo tam potom okrem práce teda máme ešte iné veci, máme partnerské vzťahy, rodinu a častokrát si myslím, aj som navnímala z tej prvej časti, že toľko toho chceme my urobiť, že zabudáme, že vlastne život je o niečom inom, nie o práci. Ale že potom, keď budeme príliš veľa pracovať, zabudneme na to, že máme doma partnera, ktorý vlastne si môže potom nájsť niekoho iného, lebo proste ten bude mať iný čas, ako reálne sa na to pozrieme. Deti vlastne ti vyrastú, odídu ti z domu, už od teba nezakopnú, keď budú mať 14, lebo už budú mať iné problémy. A toto všetko ti môže ujsť, keď budeš stále riešiť iba, ako dosiahnuť v práci manažerskú pozíciu. Tým samozrejme nechcem odhovoriť nikoho od ich cieľov, plánov, ale s tým, že robíš vysoké pozície, prichádza tlak na čas, na energiu a budeš dvíhať telefóny o 6:00, vieš. Ja to viem povedať iba ako, alebo hovorím to preto, aby to tu odznelo kvôli tomu, že vlastne reálne z praxe, keď chceš robiť niečo také ako my, alebo my keď vlastne túto firmu sme budovali, konkrétne ja na svojom príklade, ja som reálne za 4 roky otvorila 4 prevádzky a porodila 2 deti. Spala som každý deň 3 hodiny. Ako to je extrémne, keď sa to spomeniem, si viem, že preboha to čo je. Akože, ale prišlo mi to, ako dalo to zmysel, lebo by sme neboli dnes, kde sme, že vtedy vlastne tá firma potrebovala proste 160% času. Ale to je realita proste, že keď akože ideš do svojho podnikania, toto všetko ti to zoberie. A potom už ja v tomto štádiu teraz už veľmi rozhodujem alebo zvažujem, čo budem ďalej robiť, ako to budem nastavať. Lebo tie deti už majú 10 rokov, teraz vyrastli, lebo potom nestíhaš vlastne si uvedomiť, že kedy sme boli na poslednom rande, vieš, proste len tá firma ide. Nestratiť. Áno. Že si to dobre premyslieť, veď akože na to lídersku, samozrejme, že určite, nech sú ženy, možno nech to je viacej, áno, vidím, však aj dnes je nás tu kopec žien vedomých, to je skvelé, určite si, akože choďte za svojimi snami, ale potom, keď už sa zamýšľate nad tým vecami, čo tu padli v tej prvej polovici, že neviem si nájsť na seba čas, chcel by som, tak asi je niečo zlé proste, keď si neviem na seba. Ako je to možné, že si neviem na seba čas nájsť, veď kto iný to má rozhodnúť, veď ja si musím povedať, tak ja chcem ísť o 4:00 cvičiť. Lebo proste, keď nepôjdem cvičiť, tak ma klepne proste z toho všetkého, že proste osobne, ako ja si myslím, že to je celý ten šport a hlavne my to, čo robíme v Neonke, je psychohygiena kvôli tomu, že je extrémny tlak na ľudí a na výkon. Už to nie je o tom, že chcem schudnúť a chcem vyzerať proste dobre, to je proste, keď sa ti to podarí, super, na čo sú ti kocky na bruchu v živote, akože na čo? Na to, že by sme sa otočili na Instagramu, kde je tá realita, akože, že poďme sa na to pozrieť tak, že chcem robiť prácu, ale koľko času chcem, aby mi zobrala a keď už sa pýtam, alebo už zistujem, že teda idem do úzadia ja, tak je čas to zvážiť, akože, aby to išlo dobrým smerom. Možno ty sa na to ako pozrieš, tento fenomén tohto ženského leadershipu, že ako to vnímaš ty? A možno aj v kontexte UEFI a tých medzinárodných vôd. 50/50. Na 50% úplne súhlasím. Keď sa na to pozriem ako žena momentálne, CEO áno, už mám stabilitu, mám ako keby odprezentované, alebo komunita ma prijala, viete, môj odbornosť, už si viem povedať, že chlapci stojíme, teraz je priestor napríklad na oddych, alebo vezmem si dovolenku, ale predtým sa to nedalo. Ako bohužiaľ, musím to povedať, že bohužiaľ, trebalo presne dvíhať tie telefóny, stálo to veľmi veľa času. A poďme sa baviť o tom, a to sú presne tie programy, ktoré vlastne otvára aj tá UEFA, aj tá FIFA, že či je to potrebné, že či nie je potrebné zmeniť ten systém. Pretože ja zastávam názor, že žena dokáže byť presne rovnako výkonná ako muž, ale musí mať vytvorené tomu podmienky, ale ešte nie sú. Reálne napríklad futbalový svet ešte stále nie je pripravený otvoriť. To sú presne, vraciam sa k tým stereotypom, že žena bude viacej emotívna, žena potrebuje viacej oddychu a podobne. Čiže vás skúšajú. A moja cesta bola presne takáto, že skúšali tí kolegovia, či vydržím, či ostanem pevná, či mi môžu zavolať večer o 6:00. Teraz to bude znieť také, že chválim sa za to, idem sa ja pochváliť, že som vlastne prvá a zatiaľ jediná žena na Slovensku, ktorá má urobený bezpečnostný certifikát a vie robiť hlavného usporiadateľa. Ale žiadna iná žena nechce ísť za mnou. Jedna sa objavila po 2 rokoch, ktorá troška pričuchla takto k futbalu a pýtam sa jej, že Silvia, prečo nechceš ísť vyššie? A ona, že Katarína, nechcem znášať ten tlak. Prosto nechcem ísť v tvojich šlapajách. Tak sa pýtam, že dobre, tak asi systém je zlý. Tak
poďme sa baviť o tom systéme, ale to je akože do budúcna, to je taká výzva obecná. Takže toto je taký ten rozdiel medzi nejakým biznisovým svetom. Biznisový svet v rámci tej mojej právnickej kariéry sa áno posunul. Už sa nestretávam s tým, že ja chcem muža právnika, už berú aj mňa, akože no ešte sa dokonca tešia, ale v tom futbalovom sú tam tie limity. Vaši, ty sa na to ako pozeráš, na tento fenomén? Ako to vnímaš z tej svojej pozície? V marketingovom odvetví je toto ten trend, to určite vidím, ale zároveň musím povedať, že si pamätám, ako som ako žena prišla za riaditeľkou jedného podniku, kde pripravovali sme marketingovú stratégiu, čiže sme ju išli prezentovať. A pamätám si to stretnutie, možno koncom roka 2021, kde mi povedala: pre pána Jana je to prvýkrát za 10 rokov, čo za mnou prišla žena z marketingu. A vtedy som tak ostala, že fíha, že stále chodili muži viedli agentúry, muži boli marketéri, muži boli obchodníci, tí, ktorí chodili tieto veci prezentovať. Ja som predtým pôsobila 10 rokov v Bratislave, takže ja som vedela, vnímala a sledovala tento trend a v podstate som sa aj z toho tešila, že tie pozície, a nie len teraz, že nejaké CEO alebo COO, ale aj nejaké team líderky, že sú ženy. A nie som teda nejaký zastanca toho, že teraz na silu tam tie ženy pchajme alebo ženy preberajme na seba mužskú energiu. Mne sa páči to doplňať. Mne je jedno, či je tam žena alebo muž. Nech je ten muž dobrý a šťastný na svojej pozícii. Nech je tá žena dobrá, kvalitná, šťastná na svojej pozícii. Nech sa krásne doplňajú. Veď o tom je aj to vytváranie, dokonca aj tej agentúry. Podľa mňa je to vytváranie aj toho celého a fungovania v všetkých ostatných projektoch, ktoré mi teraz napadajú. Ale tento trend vnímam a som rada, keď aj stretnem niekedy ženu, riaditeľku marketingovej agentúry napríklad. Že z toho, čo rozprávaš, vlastne nech to je také, že prirodzené a nie umelo vytvárané. Áno, nie, že si to teraz nejako percenta ideme vyratúvať a chceme byť firma, ktorá má ženy, líderky, tak ich tam teraz dajme a poďme na konferenciu o tom rozprávať, že toto určite nie. OK, rozumiem. A dámy, že ak sa teraz sa počúva, pozerá, alebo je tu nejaká dáma, ktorá tak možno má v sebe, že otázky, či som dosť pripravená a kedy začať, čo si aj spomínala, že the time is now, ten čas je teraz. Čo by ste jej povedali, čo by ste jej odkázali? Katka, čo by si jej za seba povedala, že som dosť pripravená, kedy do toho ísť? Myslím si, že my ženy, alebo obecne človek nikdy nie je na 100% pripravený. Ani ja to nemám tak, no super, teraz 100% a idem. Ale nájsť v sebe tú vieru a tú dôveru samého v seba, že dobre, idem, skúsim a po ceste, pretože cesta nám ukáže, že či sme boli alebo neboli pripravení. Veľakrát, keď nás tu všetkých počúvam, tá cesta nás práve vyformovala. Ale treba si byť jasný v tom, že nemusí byť na vás svet pripravený. To je akože moje zdieľanie, moja realita. Darmo ste, teraz to preženiem, úžasný, najmúdrejší, najkrajší, všetko ale svet na vás nie je pripravený. A toto tá žena, alebo aj muž, to je úplne jedno, ten človek, ktorý na tej ceste je, musí toto prijať, že niekedy treba vyčkať a musí sa zmeniť svet. A tam už potom nájsť ten balans, že či vytrvať v sne, alebo ho mierne prispôsobiť. Čiže asi takto. Také reálne očakávanie. Júka, čo za teba? Že tak rozmýšľam nad tým, že už som to vlastne povedala, že asi treba počúvať svoju intuíciu. Že keď to tak cítiš teraz, že nikdy nebude akože taká vhodná chvíľa, že akurát teraz, ako jasné, že už dnes máme kopec možností online, že závisí v čom chceš robiť, asi o podnikaní, keď sa bavíme, že asi urobiť nejaký prieskum trhu, že vlastne asi čo existuje, že či to má vôbec nejakú šancu, áno, uspieť. No ale toto všetko, čo príde, to je súčasť. Akože to podnikanie nie je proste zamestnanie v práci, kde o 4:00 vypneš a dostaneš plat. To je kopec rizik, akože nechcem to motivovať, ale je to proste, áno, musíš si to vybrať, že ty nesieš veľkú zodpovednosť na svojich ramenách, ty si to vybral, ale je to neskutočne super byť pánom svojho času, lebo to prináša kopec pozitív. Ak to má teda to, že keď negatívum beriem, že sme tam non-stop, lebo tam nie je akože voľno, tak si pánom svojho času, to je skvelé v podstate. Potom
máš neobmedzené finančné možnosti, ak si úspešný, hej, že vlastne vieš si zarobiť koľko chceš, nie si limitovaný a vieš si potom už plniť svoje sny, nech sú akékoľvek. Čiže podnikanie, určite by som sa nevrátila nikdy späť, ako keby, že do práce. Takže do podnikania určite ľudí pozývam, že je to vlastne super byť pánom svojho času. To je skvelé. Vaši, čo za teba? Ja zväčša povzbudzujem ženy aj mužov, aby si išli za svojím a už zo vlastnej skúsenosti viem, že nikdy nie je ideálna chvíľa, ideálny deň, ideálny stav, ideálny vek detí, ideálne moje rozpoloženie, ideálna situácia na trhu na Slovensku. Ak by som stále bola iba v tom, tak sa nikdy nepohnem. To rozhodnutie ísť, vykročiť a viem, že cestou sa doučím, cestou to dobehnem, cestou stretnem ľudí, a to by som rada a ja za seba prizvukovala, že mať vedľa seba ľudí, od ktorých sa môžem učiť, ľudí, ktorí môžeme ich nazvať či už mentori, alebo skúsenejší kolegovia, alebo niekto, kto už kúsok tej cesty prešiel, tak potom by som už iba povedala, že poď a máš moju podporu. Skvelé, ďakujem veľmi pekne. Dámy, keď môžem poprosiť že možno jednu, dve vety za každú z vás. Ako sa vám presadzujú návrhy a nové nápady na zlepšenia v mužskom kolektíve? Vaši, čo za teba? No je kolektív a kolektív. Keď som s mužmi, napríklad organizujeme veľký event, kde sú dodávatelia muži alebo klienti muži, teda musím sa dopredu pripraviť na to, že s kým idem rokovať a čo idem kde presadzovať. No nie je to vždy ľahké, ale musím povedať, že vždy sa teším, keď sa stretnem aj s takým rešpektom, aj s takou vďakou, aj s tým, že keď muž prizná, že toto je zaujímavý pohľad, toto mi ani len nenapadlo. Či to ide o nejaký detail, či to je práve, že z vrchu nejaký pohľad na domyslenie niečoho, kde ani im to niekde v myšlienkach nešlo. Ak si vezmem zase kolegov alebo nejakých spolumajiteľov v našich firmách, tak stále si poviem, že ja pracujem naozaj s ľuďmi, kde toto ja cítim, aj tú podporu vyjadriť ten názor, aj presadiť nejaký ten návrh. Nestretávam sa s tým, aby mi niekto hádzal nejaké polena pod nohy. A keď počúvam potom tie príbehy o tých mužoch, tých firmách, a verím, že takí tu ani nie sú, ktorí si naozaj potrebujú niečo dokazovať, ktorí potrebujú vytvárať nejaké toxické prostredie, ktorí potrebujú si dokazovať niečo s tým egom a možno tie ženy dávať dole, alebo tak celkovo akýkoľvek nápad, lebo oni musia vyniknúť, tak to je niečo, čo ja absolútne nepoznám a je mi smutno a ťažko, že toto môže byť realita toľkých ľudí. Ďakujem, že to zdieľaš. Ivka, čo za teba? Aká jedna, dve vety, mikrofóny každej strany. Ja to mám presne takisto. V podstate, že my si asi priťahujeme ľudí, akí sme do života, čiže nevidím akože v tom nejaký problém, že nemám z toho nejaký strach pred mužmi alebo s mužmi jednať, lebo tak úplne s tebou súhlasím, nemám čo k tomu veľmi dodať. OK. Kati, čo za teba? Aká je tvoja perspektíva? No, ja prácu s mužmi zmilujem. Práve, že ja som sa musela naučiť ten ženský leadership smerom do tej ženskej strane, ale keď pracujem s kolegami, napríklad na príprave eventu, tak veľmi dôležité je ich vypočuť. Stále to mierne riadiť, ale musíte pochopiť, že každý má svoje priority. Napríklad umiestnenie stánku z pohľadu bezpečnosti nedá sa. Z pohľadu marketingu, ale musí to tam byť, predávame predmety, gastronóm, no ale ja budem mať z toho obrat. Takže nepustiť ich do tej nejakej silovej negatívnej emócie, ale nejako to vyriešiť a nájsť riešenie. Nerada používam slovo kompromis, lebo to nikto nemá rád, ale takú obecnú zhodu. Ten konsenzus. Áno. OK, to je ešte krajšie za mňa. Konsenzus. A myslím, že sa nám to Facilituješ, myslím, že sa nám tuto vlastne darí, lebo každý si povie ten svoj pohľad. To ženské je tam presne to manažerské, tá nejaká tá empatia a spolupracujeme takto ďalej. Dámy, ja by som sa s vami ešte vedel ďalšiu hodinu rozprávať, lebo určite mnohé témy by sme vedeli načrieť, ale chcem sa vám veľmi pekne poďakovať, že ste prijali naše pozvanie do tejto epizódy HR Guacamole a že ste zdieľali možno zdanlivo ženské témy. Ja si myslím, že ľudské témy, ktoré tak za mňa tak dobre je v nich cítiť človečina, že mnohé nie sú len ženské, ale sú také, že naše témy z hľadiska zamestnancov a lídrov. Ďakujem, že ste tu boli a chcem sa teda veľmi pekne poďakovať vašej okruhlianskej managing direktorke PS Sunrise. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne aj co-founderke a teda majiteľke siete Neonka Fitness Club Ivke Rokita. Ďakujem pekne za pozvanie. A Katka, ďakujem, že si zazdieľala aj
svet futbalu zo svojej perspektívy, COO Košickej futbalovej arény Katka Kamenická. Ďakujem pekne. A ja veľmi pekne ďakujem a teším sa, že ste sledovali ďalšiu epizódu nášho webcastu HR Guacamole a budeme sa tešiť na ďalšiu epizódu. Akej téme? Zatiaľ ešte neprezradím. Majte krásny deň.